Čauko, zdraví 12, dneska som sa rozhodol spraviť taký špeciálik k 3000 odberateľom, takže čihajte to, je to, ako to vyzerá vo filme, určité scény a ako ich vidím ja tie scény. Dúfam, že vás to video bude baviť a že vás to video nejako naplní, že vás to aj pobaví. Takže pozerajte a užívajte videjko. Sava. Miláčik, poď sem bližšie. Daj mi pokoj, kúkam Ferihu. Ženy. I found a love for me. Darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. Miláčik, čo bude dnes na večeru? To je poraz, jaký som romantik. Čo? Zdravím, pizzerka. Ja by som poprosil jednu šunka, šampióny, kukurica a jednu vegetariána. Áno, áno. Hej, to som ja rýšil, už ma poznáte, jasné, jasné. Čau, hlavná časť. Dobre, dohodíky? Pohodička. Dobre, díky moc. Majte sa. Pomôc! Ocen, ty bazmek! Láska, raňajky. To je skvelé predjedlo.